Výnimočný areál pre seniorov. Dobrý deň páni, som rád, že nakoniec sme sa takto stretli u nás v Brusne. Si zaslúži výnimočný prístup. Je to vlastne riešené tak, aby tí ľudia, ktorí sú hore na tých terasách, videli niečo pekné. A to ano. Pekné sem dáte vy. My máme plány urobiť niečo, čo tu bude pestre dlhodobo a čo tých ľudí poteší, pretože si to naozaj zaslúžia. Nová záhrada. V nedeľu o 15:50 na Jojke.